Základné či materské školy každoročne riešia problém s parazitmi. Práve v tomto období sa im najlepšie darí. V kolektíve sa šíria hlavne vši, ale aj iné infekčné ochorenia. Stačí jeden prípad v triede a nakaziť sa môže každý. Všímajme si preto viac svoje deti. Zvýšený výskyt parazitov v tomto období nám potvrdili aj na regionálnom úrade verejného zdravotníctva. Niektorí škôl nám hlásili zvýšený výskyt zavšibavenia a v dvoch prípadoch to bol aj svrab. Svrab je infekčné kožné ochorenie, jedná sa o parazity zákošky svrabové, ktoré žijú v koži človeka. Vyskytujú sa v domácnostiach s nižšími hygienickými návykmi. Tak v prípade svrabu sú na to emúzie, ale nestačí iba toto opatrenie, je potrebné aj v tej domácnosti všetko vyčistiť, oprať posteľné prádlo, spodné prádlo, najmenej pri 90 stupňov Nakaziť sa môže každý a to priamým kontaktom. Rovnako je to aj v prípade vší, ktoré sa v tomto období šíria v kolektíve. Voš prelezie a preto aj toto obdobie je také pre nich aktuálne, lebo začíname nosiť šály, kabáty, čiapky a v šatňach žiakov Voš prelezie. Tak samozrejme, každý rok sa niečo vyskytne, niekedy je to toho viac, niekedy je menej. Ak sa vši už jakou vyskytnú, škola to rieši nasledovne. V tomto období väčšinou oslovujeme rodičov, ak náhodou máme nejaké indície alebo už priamo výskyt. Potom v spolupráci s rodičom, s lekárom riešime tieto problémy. Základ je, aby dieťa, ktoré má vši, sa vyčlenilo z kolektívu, aby tie vši sa nešírili ďalej. Je dôležité všímať si u detí prvé príznaky, často si svrbia hlavy. Ak vši už nakladú vajíčka, zbaviť sa ich nie je jednoduché. za svoj život nakladie až 140 vajíčok. Dospelá voš prichytí vajíčko tmelom, čiže tá hnida nie je možné ju vyčesať jednoduchým hrebenom alebo potrasením hlavy. Napadnutie hlavy malými zvieratkami nemá nič spoločné so zanedbanou hygienou, no je dôležité zbaviť sa ich čím skôr. Samotné umývanie vlasov všiam vôbec neškodí. Je potrebné preto zahajiť tvrdší boj. Prvé kroky by mali smerovať do lekárne, tak sa aj v mnohých prípadoch deje a zistili sme aj my, že nás častejšie požadujú u nás takéto veci. Hlavne šampóny, niektorí aj preventívne, že majú dlhé vlásky dievčatá. Určite, že je to vec, ktorá sa niekde naraz nedá zlikvidovať. V každom prípade to treba kombinovať. Treba dať nejaký olej, potom to povyčesávať, umyť šampónom. Sú veľa je prostriedkov proste dneska už na to. Ak ani šampóny nezaberajú, máme ešte typ na špeciálny hrebeň, ktorý dokáže vyčesať aj pevne žiace sa hnidy. Neustálým česaním sa tak na zbavíte neželaných parazitov.